Veľmi sa mi tu páči už od prvej chvíle, ako som sem vlastne prišla. Myslím si, že je to skvelý projekt, ako sa vlastne rozvíjať, vzdelávať v tejto oblasti, takže hodnotím to úplne perfektne. Je to podľa mňa dobrý spôsob, ako sa trošku odlišiť od konkurencie. Som čakala, že je to také viac formálne firmy, by som povedala, ale vôbec nie. Chalani, čo nám prednášajú, sú fakt experti v oblastiach, ktoré tu robia. Za týždeň sa tu dá naučiť toľko ako za celý semester v škole, takže myslím si, že ideálne. To je pre mňa zaujímavé v tom, že naozaj vidím, že praxi, ako sa to robí a nie len teoreticky. Skúsenosť, na ktorej sa dá neskutočne dobre stavať. Vďaka skvelým ľuďom, ochotným a skúsenostiami z praxe.